Čau, ja vás vítam u nového videa a dneska som tu pri hre Casino Simulator, ktorú som kúpil vo vlogu, kde na všetko hovorím áno. Mal som to ako úlohu a teraz chcem s kamarátom zahrať. Čiže WhatsApp. A ideme na to. Bo máme strašne vysokú sensku, nám si trošku language. Je to aj slovenčina? Nie, je to čeština. Toto je moje kasino, hej, no tak to je super, vymazať. Vymazať. Nejde mi to vymazať, aha, dobre. Vykonáš sa úkoly postupne, no veď vymazať. Čo mám robiť, kámo, reálne? Otevři tablet. A kúpte si odpadkový koš přes aplikaci Amazon. Odpadkový koš, kúpiť. OK. A dám ho ich kúpil 20 naraz, haha. Umiestniť. Aplikácia Amazon, OK, takže dáme kúpiť prvý herní stůl, yes. Kúpme stůl herní. Tento stůl nemôžete mít to je jedno. Kúpme nejaký dobrý, nie? Tento $1000. Vykoná sa úkoly postupne. No a čo robím, kam? WTF, to je taká sračka reálne. Umyslite první herní stůl uvedené kategorii stoly v Apple. Kúpte barový pult a umyslite ho. Stůl bar kúpiť. Umyslniť. Bum bum bum. Ty kokos, ten je nejaký veľký, nie? Nepríde? Trošku veľký mi príde. Ten stôl herný. Jídlo. Alkohol. Ja už nemám na alkohol, kámo. Mám iba na jedlo, takže mám nič. Otevřete kasíno. Open. Neviem, kto to písal. Postihnutý chlapec. A už budú chodiť aj ľudia, hej, ku mne, keď otvorím to kasíno. Hej. Keď tak už tam otvorené v tom prípade. Načíst tam hru. Poďte ku mne, tu je otvorené, pome, máme tu odpadkové koše, bary, máme tu pome, pridá, a už ide nejaký, už je tu dvaja typci ku mne? 4 a 5, ty kokos. Ako sa volá vaše kafino, moje vín, skoro ma prešlo auto, to skoro nevaše. To auto pre teba zabrzdí, to mi Kubo povedal. Hej? Hej, a zatrubí. Nech prídu typci na ruletu, ja tu mám chvíľku pracovať. Dobrý deň, to je jedno. Čo? Uzatvárajte stávky, začína 1, 2, 0. Fú, typek sa dá úplne na random čísla, kámo, reálne. OK. Točíme. Ty to vyhráš, kámo, jasné, to je jasná vec. Slovan vyhráva 5-0. Čo si blázen? Sedmička. Ajajaj, nevyhrali sme, keď dávate random čísla, kámo, WTF. To je tak proste, no. To je tak, keď dávate random čísla, zas. Daj buď čierna alebo červená, kámo. Čo sa dá robiť u teba doma okrem spánku? Nič. Nice. Srať sa dá? Nie. Neviem. Že môžem kúpiť jeden automat, to je super. Môžem zarábať vás vo veľkom. Ale vlastne veď nemôžeš byť úplne na... Z prvého automatu nečakaj zasa veľa, hej. Hej, To nie je nejaké neuveriteľné veď nemôžeš prehrať tú hru nikdy, keď máš automaty. No, Bo tie automaty to sa robia neviem. vlastne stále nad ničím. Vlastne, aha. Od akedy môžu aj typci vyhrať. Hej, vyhrajú na automate. Už ja mám Ty repre... si kúpeš tie automaty za tých 5000 či za 1000? Za 1000. Nie som taký čačarný, že by som také drahé kúpoval. Zobralo mi to hviezdičky, ten automat. Kúpim teraz ten drahý asi. Mi ten automat zobral hviezdičku, kámo. No. Typek vyhral hneď 190, ale ja toľko nemám. Keď nemám 190, čo mám robiť? No, tak ja neviem, si v mínuse? A ja som v mínuse, kámo. No tak prehrávaš, ale ešte si neprehral, ale prehrávaš. $60 som už. Tu si môžeš stripterku kúpiť, ináč. Neviem, Viem si ju asi kúpiť. to ti upútava pozornosť. Už mám 166 Peňažky. Koľko stojí stripterka? 2000. Kam po piči hráčak? Brutálne je to. Podvodník, ješ dostať palicou medzi oči. Typek vyhral 390, drbe.
Hajzel. U mňa vyhral 400, hej. Čiže môžeš To byť isté. rád. Môžeme byť radi všetci za tohto kokota, ktorý sa narodil. Ok, borci, tu by som to asi katol, keďže už točím hodinu záznamu a nebudem to strihať 3 dní, keďže mám ešte vlog a pensky strihať. Takže tu to katnem a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.